Ja sa volám Ľuboš, som z Martina. Prišiel som sem pracovať už pred x rokmi, bol to zhruba rok 2008 alebo 2009, kedy som tu prvýkrát prišiel ešte cez obnovu. A pracovali sme tu ako na záchranu nejakých tých častí na hrade. Teraz sa momentálne nachádzame tu na západnom trakte a špárujem tu múrivo, ktoré bolo rozpadnuté. Keď sa všetko prešparuje, to úplne všetko fajn, stabilné na ďalšie roky, generácie. Volám sa Dominik, na Hrušov chodím pomáhať väčšinou, keď mám čas, cez víkendy alebo cez prázdniny. Chodíme tu väčšinou robiť manuálnu prácu, nosíme kamene, približujeme piesok, tiež archeológiu, vykopáva sa vlastne padnutá suť, ktorá padla, väčšinou omietka a s kamením, ktorý sa potom triedí a situje. Táto práca ma baví, pretože pri nej si viem oddychnúť. My na tento hrad Hrušov chodíme veľmi radi každý rok. Veľmi sa nám páči, ako to tu dobrovoľníci zveľaďujú, či prší, či sneží, alebo je krásne počasie, sú tu, snažia sa vlastne obnoviť, zrekonštruovať tento nádherný hrad, ktorý je v krásnom prostredí, medzi stromami. A to naozaj je tu krásne aj pre deti, aj pre nás dospelých, vieme tu zrelaxovať, pooddychovať. My sme tento rok prvý rok, pridali sme sa ku švagrinke a vybrali sme si to hlavne kvôli tomu, že nám bolo povedané, že je to príjemná prechádzka pre deti, ktoré to vlastne zvládnu. Veľmi sa im tu páči okolitá príroda a tešíme sa, že môžeme deti viesť k prírode a že teda môžu vidieť aj, že ľudia dobrovoľne vo svojom voľnom čase robia niečo dobré, opravujú tento krásny hrad.